Zdravím. No je to tu opäť. Latva je tu zase. Tentokrát jačmen a jačmen. Či čo ne? Pšenica a pšenica. Takže tentokrát tu je pšenica a pšenica. Kombaj tu máme inakší, ako minulý rok. Tu som točil video, čo prišiel ten kombaj z generálky, to je on. Tu má také novinky, že má nálepky a že má ešte aj fólie. Tam, joj, ide ostrov. Ide teda. Dneska máme 13. júla a začíname oficiálne žatvu. No, skoro už budeme končiť, ale čo? Dôvod, prečo nevychádzajú videa cez jara také, lebo za prvé mali sme zasiatého pšenicu o zimu, takže sme sa venovali tomu a som to skončil, že prečo nebude videa. Nebolo aj čo, ale teraz by malo v najbližšej dobe byť nejaké ďalšie a tam sa bude oné. Tam by som mal robiť, tam pôjdem umývať traktor a ukázať, čo som nám porobil cez tú jar. Čo som nám porobil. Čo tam porobil? No veru, keď takto tu je možno spraviť nápoj, no. Som tu. Mlátime
proste taký, no, taký mal by byť lepší. Bolo aj dosypané MPKčka, bolo hnojiva pridané, boli postreky, ale no asi taká vec, že prišli vložky, ja som bol preč, táto bol tiež preč, ale to nemal do postrekať a fakt to dopal, takže výnos nebude taký velikánsky. Tuto je pekne teraz aj vidno, tuto je on, tam je zrnko, tu je také svetlejšie, to čo je blendnejšie, to je od tých vlčí, čo to chytilo nejakú chorobu. Takže tak. Výnos bude taký, aký bude. No, dúfajme, že nejaký bude. Že nejaký bude. Kombajn má baránny, musím povedať. To je pekný, jak blázen. Ten kombajn. Pekne si ho porobil. Taký má doma, to je sem. Čo také mám ešte povedať? Uvidí sa možno tento rok ešte vyjde jedna nová séria. Možno, že uvidí sa, že pokiaľ uvidí sa, že ako to všetko dopadne, môže bude nová séria. Jak by som mu nazval? Vlog z praxe alebo niečo takého, to ešte ako vymyslím. Asi nejako tak. No a chcel by som pozdraviť hlavne chalanov z triedy, náš jedno aj druhého pána majstra, čo ich pozdravujem. Dúfam, že aj u chalanov bude stípať lepšie ako u mňa, ale ja ich to prajem. Nech im stípe dobre, to je o tom. Nech má nejaké parádne výnosy, ja im to prajem. Ten kombajn je parádny. Ja z toho nemôžem, aký on je parádny. No, dátum som už hovoril. Máme nedeľu 13. júla. To som zopakoval, len tak. Sláma je taká, aká je. Ako husté, to je parádne. Čo to tu je? Bolo tu prisypané. Vyššie hnojiva. Aj to tak je. Vzadu tam bola zábava v tých ležákoch. Takže tak. No a vidíme sa, keď... Pre vás tu opäť. Pre vás to bolo pár sekúnd, to bolo týždeň a pol. No, boži už tu máme. Na povali vynesené. Výnos. 11-12 metrov tu môže byť určite. Z takej biedy, ako to vypadalo, to dopadlo veľmi dobre. To sa musí nehať. To vypadá zrno. Zrno je veľmi pekné. Na tú biedu to bolo fakt, že pekné. Dobre to dopadlo. Mohlo to byť aj lepšie, ale povedzme si aj takto, že to mohlo byť dosť horšie. O dosť horšie to aj mohlo byť. Napríklad len 5 metrov. Takže som rád začal málo. Ja sa pomalinky s vami budem učiť, dúfam, že sa toto videjko páčilo. Prosil by som vás o like, o odber, prezdieľať to nejaký komentár. No a vidíme sa v ďalšom videjku. Čauku.